33 malých, ale aj väčších pretekárov sa zišlo v nedeľu v Žarnovici na pumptrackovej dráhe na ďalšom ročníku Žaca Pump 2023. Pomohli nám kámoši, ktorí prišli z Veľkého Zálužia a iní pretekári, ktorých poznáme z našich pretekov, plus teda domáci, na ktorých sme zameraní, tak aby tu na tej dráhe decka prišli do styku s tým pretekaním. Deti a mládež boli rozdelení hneď do niekoľkých vekových kategórií. Pri bicykloch 0 až 8, chlapci 9 až 12, dievčatá 9 až 16 rokov, chlapci 13 až 16 rokov a zvlášť kategória kolobežky a odrážadlá, kde mohli súťažiť deti do 4 rokov. My tento žacapa jazdíme takým oldschoolovým systémom, ktorým sme začínali pred pár rokmi, dve merané jazdy. A lepšie sa počíta. Ráno po registrácii nasledoval tréning a pred obedom vyše hodinová ostrá súťaž. U najmenších pri odrážadlách bol najrýchlejší a teda najlepší Tim Tamam. Pri bicykloch do 8 rokov zase Adela Kováčová. Pri chlapcoch 9 až 12 roční zvíťazil Pavel Zeman a u dievčat 9 až 16 rokov zase Viktória Danková. Treba ale povedať, že bola jediná v tejto kategórii. Tak dráha bola dneska super, super i tiež. Bola som dobre naladená, čas som mala dobrý. No superia boli, no taký, že dal sa ich ľahko poraziť, ale nečakal som, že som mal taký dobrý výkon. Že som sa prekvapil. V kategórii kolobežky s najlepším časom tento rok, aj keď s malým pádom, zvíťazil Tomáš Baniari. A u chlapcov bicykle 13 a 16 ročných zase s veľkým pádom, ale najlepším časom zvíťazil Filip Repisky, ktorý hneď po stupňoch víťazov išiel na röntgen, aby sa vylúčili väčšie zranenia. Pýtali sme sa teda jeho kamaráta. No, dúfam, že bude Filip Repisky v poriadku, keďže padol a Adam bude fakt v poriadku a ešte sa stretneme na drahe. So svojím umiestnením som spokojný. Draha to je taký priemer, keďže je to ťažké udržiavateľné. A je to dobré dneska. Samozrejme nielen víťazi odchádzali s odmenami a niektorí aj s poriadnymi modrinami. Ale ako nám povedal trenér, pre takéhoto jazdca je česť chodiť so sadrou na ruke. Takže z tohto pohľadu úplne štandardné športové preteky. Niektoré tie decká si to vyskúšajú prvýkrát na ozajstných pretekoch. Je tu televízia, sú tu ľudia, je tu časomiera, všetko to pretekanie si zažijú prvýkrát. Tak to je asi to, prečo to robíme. Hľadáme tie talenty alebo dávame šancu tým talentom pretekárskym, čo nie sú vždycky najrýchlejšie, najlepší atléti. Dávame im šancu ukázať sa.